Tieto boxy sú iba pre našich nových zákazníkov, potom pre zákazníkov, ktorí už majú odo mňa VIP zľavu, ktorí už majú VIP do mojej skupinky, ale dlhšie neobjednávali a majú vlastne pozastavenú ako keby tú zľavu, tak obnovíme a vy máte možnosť si zobrať tieto balíky. Tieto dve skupinky vy máte stále možnosť na tieto štart balíky, ale vy ostatní, ktorí nie ste novými zákazníkmi a chceli by ste tieto boxy, tak do zajtra, do 19.3. máte možnosť si k 15-eurovej objednávočke zobrať niektorí z boxíkov. Ak ich chcete viac, tak k 30-eurovej objednávočke 2 boxíky a k 45-eurovej objednávočke kľudne aj 3 boxíky. Takže pozrite si, čo obsahujú, čo vás najviac zaujalo a odporúčam si ich zobrať, pretože naozaj tam máte ušetrené krásne peniažky, máte krásnu krabicu plnú kvalitných, užitočných produktov. Prvý balíček, pri ňom viete ušetriť 48 eur. Takže máte tam komplet make-up, bebečko, ľahučký make-up na tvár, ktorý vlastne nie je make-up, ale je to BB krém, ale krásny kryje, zjednotí pleť. Ja si dávam teraz, som si ho veľmi obľúbila. Potom tam máte kontúrovaciu paletku, ktorú si urobíte kontúry, rozjasnenie, ale môžete to použiť aj ako očné tiene. Špirálku, ktorá vám krásne rozdelí a predĺží myhalnice a nelepí ich. Potom tam máte dlhotrvajúci tekutý matný rúž v krásnom otieni, ktorý vám vydrží na perách 8 hodín, a či budete jesť, či budete piť. Máte tam brutálnu micelárku, ktorú ja som si veľmi obľúbila na odličovanie očí a tváre, nevysušuje, neštipu očí, je vhodná aj na citlivú pleť. Máte tam rôzne vzorky, máte tam krásnu kapsičku, rozmýšľam, či som niečo nezabudla, neviem, či som spomínala fixátor na zafixovanie make-upu a úžasný boxík za pár eur. Obľúbený, pretože sú tam krásne vnútri produkty pre zdravie a pre krásu tela zvonka aj znútra. Máme tam čakankovú kavičku, to vám nebudem hovoriť o nej, to u mňa ju poznáte proste 5 rokov non-stop. Serenity čaj, ktorý je skvelý napríklad na opuchy a na také aj ranné opuchy, keď ráno vstanete také opuchnutý. No, potom tam máme šumák, vlastne, kde je vitamín C v dennej dávke. Potom tam máte Focus gumiky, ktoré sú na také, že sústredenie, ak sa potrebujete učiť, sústrediť, pracovať a tak ďalej. Potom tam máte šotík L-karnitínu, čo je spáľovač tukov, máte tam šotík nášho beauty kolagénu, ktorý je skvelý na zjemnenie vrások, na zjemnenie celulitídy, doplňa ten kolagén, ktorý sa z tela časom vytráca. A potom tam máme ešte, 100% som na niečo zabudla, áno, tabletová forma, kde je vápnik, magnézium a kolagén, takže brutálny. Toto je že nabombovaný box, kde máte ušetrených 59 eur a 41 centov, to znamená, ak by ste si tieto produkty kupovali samostatne, tak za nich toľko zaplatíte. Tam v tomto boxe je taký univerzálny, využije ho každý člen rodiny, pretože máte tam cesnakový šampón na raz proti vypadávaniu vlasov, máte tam Tea Tree SOS serum, výražky, akné, plesne na nohách, zápaly na tele, herpesy, bradavice, nejaké uštipnutia ako repelent. Potom tam máte nechtikový balzam, psoriaza, ekzémy, jazvy, strie, plesne na nechtoch na nohách, suché miesta na tele, suché miesta na rukách, lakte, päť, proste všetko. A pre dečičky, pre každého člena rodiny. Potom tam máte krém z línie Age Reverse, ktorý je vhodný na vrásky a hydratuje. Potom tam máte z línie Aqua Hydrodrops hydratačné kvapky. Teda Hydrodrops kvapky, čo je kyselina hyaluronová, ktorá sa dáva priamo na pleť. Potom je tam z línie Aqua
očný krémik, ten je tiež taký hydratačný, potom je tam masážny bálzam s pagaštonom konským, skvelé na unavené nohy, unavené telo, ak máte krčové žily. Potom sú tam vzorky veľké našich najluxusnejších línií, ktoré sú na vrásky, a potom je tam vzorka nášho najluxusnejšieho produktu a to je Super Absolute Elixír na vlasy, na pleť, na telo, krásny boxík, a tento box máte naozaj, že za takú sumu, že on keď ste si ho kupovali samostatne, tak stojí, že myslím, že 98 €, takže nie o čom, tento box je fakt navdupaný a využijete ho.